To je pravda, lebo naozaj, ako Linka povedala, že môžeš prísť o tie zmysly vďaka chorobe, ale o časť týchto zmyslov môžeš prísť, keď si trošku viacej vypieš, ako by si mal u nás na Strednom Slovensku, viem, o čom hovorím. A poviem jednu príhodu, len naozaj sa to stalo a veľmi sa mi to páči. Robo Grigorov, však náš kamarát, dobrý chalan, v čase najväčšej slávy mali koncert u nás v Banskej Bystrici. Trošku sa išlo osláviť po koncerte a vtedy za komunizmu ráno boli otvorené len tie mliečne bary, vieš, na nám tie mliečne, aký sa to volalo, na Vlasky, Šalát sa tam chodilo, tak on tam vošiel, mal bas-gitaristu od nás z Čierneho Balogu, taký chlapisko vysoký, no a prišli a naozaj taký po tej noci, že nechce sa ti veľmi rozprávať a tá predavačka chúďa, išiel ten bas-gitarista prvý, že čo si dáte, že Vlašák, že koľko, u***ep, že prosím, u***ep. Tak mu to tam dala, dobre. A za ním Robo Grigorov, ja som v živote nepoučil povedať neslušné slovo Roba, tak on s takým roztačený s tou táskou sa díval na tú predavačku, ona zbala, Ježiš, pán Grigorov, no a vám toho koľko? Ale mi chudáčiko sa